Yeah. Motherfucker. Zdvihni sa ty Laňoch a vstaň, chod do prírody postav stan, za kopcami, za dolami, slovenskými nádherami, vedí všetky krajiny, či za rožky alebo bambusové podnožky. To kto opísal? Ja, bože. Čiže to strašné, kámo. Sme tu teda preto, lebo letenky boli veľmi lacné a my sme sa chceli pozrieť, ako to teda vyzerá na Vianočných troch v Srbsku. A Matúš sa cíti ako profesionálny. A mne nadáva, že nakrivo to mám. Jednou z najväčších zaujímavostí v centre Nišu je práve táto pevnosť, v ktorej sa teraz nachádzame. A bola postavená v 18. storočí a viac mi Matúš nepovedal, čo mám k tomu povedať, takže neviem. Vygooglite si. Tadiaľto vstupovali, aj tadiaľto bol vstup, ale chalani zabudli asi akože sa odtiaľ dostať, čiže na to už nemysleli a neviem, čo sa s nimi stalo, keď vstúpili dovnútra. Asi už tam museli byť navždy. Rešita bola postavená v roku 1521. Mňa by len zaujímalo, prečo v tom Ružomberku píšu takým divným písmom. Takže máme mapu. Niekde tu. Máme mapu. Chceme ísť sem. A netušíme, kde sme. 12 seconds later. Budeme si kúpiť? Poďme si na Super. Konečne sme to našli, ne vážne ako konečne. Tábor, iný tábor, alkoholický tábor. Irish pub. Ukradni holubov tam. Á! Ľahký vôčik, áno. Nachádzame sa práve v írskom bare. Máme aj tradičný alkohol rakiu pri sebe. Ideme okostovať ďalšiu, toto je Slivovicia. Uvidíme, čo to bude zač, každopádne nevyzerá to bohvice. No, zatiaľ sa cítime fajn a všetko je skvelé. Teda našli sme tábor, ktorý sme hľadali. Utáborili sme sa tu. Utáborili. Ideme sa tu skoncentrovať. Koncentrovať sa trošku. Sa mi trasú ruky, už musím. Na zdravie. Zhodnocujeme situáciu takým štýlom, že sme nenašli ani jednu magnetku. Ja chcem zobrať magnetku, ja chcem kúpiť magnetku proste. Magnetka je proste klasika. Zase tu Madority. V našom jazyku. Keď sa nám vysere, že je to múdrosť, ale keď večer je to smutok. Well, I can. Yeah, it was like a deep poetical thing about. Za 60. Chcete niečo napiť? Zastávka, jak má byť? Vyriešili problém, keď prší, ale nevyriešili problém, keď prší a fúka. Váže to. Nechápem to. Čo nechápeš? Červená. Nechápeš, prečo červená? Áno, vyzerá, že je to múdrosť, ale keď večer je to smutok.
Títo chudáci, ktorých tu vidíte, to sú Adventure Hunters. Ale nie, teraz seriózne. Toto bolo 952 srbských povstalcov, ktorých zabili Turci. Do dnešného dňa sa ich zachovalo len 52 a postavili z nich takúto väžu na odstrašenie, že vraj. Mohli sme dať radšej nejaký album Mira Jaroša. Veľmi zaujímavá vyriešená klimatizácia. Si nevšimla. Počkej. Ďakujeme, že ste nás sledovali v tomto diele, lúčime sa s vami zo Srbska, z Níšu. A nie Ružomberok? Nie. Ak sa vám toto video páčilo, tak kliknite na Michala a dáte nám subscribe, nezabudnite lajkovať a komentovať, tak sa tešíme na budúce. Keď na západe takáto